Dobre, ale vy ste mali v Sparte, máte docela akože mladý tým. Vy tam nemáte my sme nemali starý akože tým. No. A máš tam jedine akože Pavelku? Pavelku, ten zelený, už je 30-tník. Áno, zranil sa vám čelustka. Čelustka som zranil, čo bolo viac. On bol mu tiež taký vlastne, on tiež išiel teraz do Turecka. Tak, aby som na nejako nezabudol, ale už nemáme nikoho. Už nemáte nikoho, že vlastne na to, 30. Že... Ten Pešek teraz mal 30, sa mi zdá, aha, ale aha. Ten bol tiež sa zranil, tak ten si robil koleno na začiatku sezóny po mne. Nejaké 3 zápasy, 2. Uh-huh. Ale nemáš tam nejak, že na 30? Nemá, no jasné, že toto, 21, že... 22, 24, 27. Hej, hej. 28. Takže hovoríš, že Príske dobrý tréner, hej. Dobre, no, dobré mužstvo zase urobil. Hej. A zlom ešte bol možno v zmene formácie. Áno. Zmenili sme formáciu. Počkaj, ako formáciu hrali ste predtým? 4, 2, 3, 4 a teraz hráte... 3, 4, 3. 3, 4, 3, na troch obrancov hráte, hej. Celkom nám sedí ten systém, aj mne. Dobrá pozícia, no, kde si kávieš sa tam tak montáš v strede. Sice máš vždycky súboj nejaký, keď si pri tej line, vieš, za tebou je iba line, aha, takže zo ťa nikto nemusí prepaliť, ale... A dávate takú aj voľnosť na tom ihrisku? Aj, alebo dávate, hej, nedávate, že proste, že... No ako to, máš proste určené pravidla, ale tak ty na tom ihrisku vidíš no, niekedy, že inak sa pohybuješ, alebo... Keď sa ti chce, alebo nechce, čo? Počkej, písal mi teraz, jak som dal, tak dal som storičku s tebou na Instagram a písal mi taký ten, to Haraslin bol prvý na šprinte? Ja sa bez lopty neviem rozbehnúť, to je, keď máme tie testy, ja som najhorší. Mňa predbehnú brankári, ale ako bez srandy. A ja hovorím, a my na som mal tiež, máme tie testy, a to ja si mňa predbehne brankári, ja tréne, sorry, ja neviem utekať bez lopty, hovorím. A mali sme zápas, ja som tuším utekal 34,7, vieš, a tak to je iné za loptu, keď utekám, ako keď utekám bez lopty, ja hovorím tak. Vieš, ak sa hovorí, že také povedal, že po ti trénujte, ja budem hrať, vieš. Tak to zase nie, ale musíš byť už teraz poctivý aj bežať bez lopty, no, tak futbal bez lopty už teraz to je, sa niekedy viac beha bez lopty. Koľko ty si venoval napríklad tomu času alebo tomu futbalu, keď si začínal? Ja skoro asi všetko, všetok čas, čo som mal. Ja fakt, ja som išiel po škole a nešiel som domov, ale ešiel som na ihrisko. Ešiel som vo Slovania a išiel som... z tréningu, ja si pamätám, ja som stále chodil, keď sme boli, chvíľu sme boli ešte na starom Dehelku, ale už potom, keď sa to po chvíli sa zbúralo a išli sme vlastne všetci na Inter, Inter Rapid a ja som vlastne skončil tréning, či na Inter alebo na Rapide a išiel som naspäť domov do Lamača a išiel som trénovať zase s Lamačom, s mužmi, s Ačkom a ja som vždycky si dával také tréningy, ja som skončil, osprchoval sa tam, zase prezeko a za 2 hodiny som zase sprchoval a išiel som domov a mal som sa učiť. Áno, lebo toto presne vie, že vysvetľujem, alebo aj keď mi niektorí mladí píšu, že on, že ako sa stať, to je presne toto, že koľko tomu asi venuješ. Ja som fakt asi stál, hovorím, ja som nemal frajerky nič, no, ja som bol pribrzdený v tomto, tak ja som sa obetoval, som si to na futbal. Tak ty si čakal na to pravo, vieš, ty si romantik, vieš, ty si čakal na to, tá práva, no. Na to práva a už to držíme a... Tak nie, tak podľa mňa futbal bol na prvom mieste, no a neriešil si to, vieš. A tak to aj ona vedela, keď sme boli spolu, ja hovorím, bohužiaľ, futbal na prvom mieste, ty si na druhom, tak... Toto je presne ten problém, vieš, že každý chce byť hneď Messi, Ronaldo a nevidia za tým, že čo za tým všetko a koľko času, vieš. Samozrejme, študoval, lebo som musel, lebo však nemohol som prepadávať. Som neprepadol, ale proste hovorím, ja som furt bol na ihrisku, ja som bol od rána do večera na ihrisku a teraz, keď niekedy vidím, tak tí deti to nebaví, akože niektorých to baví, ale tak sú tam jakéby zatraz, že tam len stoja, pozerajú sa a hľadajú lietadla alebo čo. No, aj chytajú motýliko, no. Ako je to problém, no. Že oni si niektorí myslia, že keď odtrenujú ten 1,5 hodiny, alebo že z nich sa stanú futbalisti, že budú futbalisti, no. Ale ja neviem, prečo mne sa zdá, keď som bol ja mladý, tak my sme boli, ja neviem, ako teraz keď to vidím na tých deťoch v tom Lamači, tak mi sa zdá, že my sme boli viacej obratnejší ako oni. Že či to je to gymnastikou možno, alebo telesnou, že sme mali v škole alebo niečím. A presne mňa vždycky bavilo chodiť na telesnú a hrávať florbal, vybijanú a proste iný šport ako futbal na tej telesnej, lebo som vedel, že dobre, ten futbal mám stále dennodenne na tréningoch. Takže hrať v tej škole možno florbal, basketbal, volejbal, hádzanú a nejaký iný šport robiť. A že to tým, že sme možno boli viacej obratnejšie, fakt teraz keď poznám niektoré deti, by si dal kotu letnú cez švédsku bedňu, tak fú, podľa mňa z celom ústa by sa tak 90% zabilo. Asi tak. A nie, akože to máš pravdu, lebo to presne to sú, každý šport, alebo sa hovorí, nie, že keď robí akýkoľvek šport, tak vždycky základ, gymnastika, atletika, proste to ťa pripraví už potom naozaj na ten šport. Ne, že hlavne pri tom vývoji tých detí, to je... Ja si pamätám, my sme mali v Slovane ešte aerobik. Aerobik sme mali aerobik na Interi. A vlastne mali aspoň nejakú dobrú trénerku alebo trénera? No, ako mali sme, tak aby sme boli, čo sme mali 16 rokov. No, však, ale dobre, ale Lidka sa ti už zapalovala. A tak dobre, vždycky nikto nechcel byť v prvej rade, ale tam bolo tam všetci, vieš. A bolo, že
Boli tam nejaké stanovačky. Ne, tancovali, všetci sme sa smiali jeden na druhom. A to nám pomohlo presne, tak je, iný pohyb, vieš. Môj syn má teraz 2 roky a budeme 2 roky 4 mesiace. Ale proste ja už na ňom vidím, že je obratný, lebo ja ho všade berem. Ja ho berem do šatne, vieš. Ja ho berem po zápase do šatne, nech je stále s partiou. V Lameči ho zoberiem do krčmy, vieš. Tam, kde sa nefajčí samozrejme, lebo keď fajčili sme furt vonku, sedíme na terase. Na mňa ľudia pozerajú, čo pozeráte, tak ja som vonku, ja toho malého berem von, ja ho berem do spoločnosti. Hej. A teraz ho zoberiem koľkokrát aj, že máme tréning, idem domov a po obede hovorím, čo ideme robiť. Ja však zoberiem ho na strahu, ideme. Zobere si lopty, zobere si prekažky, on skáče cez prekažky, ho to baví, vieš. Tak ja som tak rád, že ho to baví, že proste nesedí doma 2 roky a teraz telefón a YouTube a neviem čo. Aha, vieš, deti možno neviem, všetky baví všetko, ale jeho baví proste doma. No, raketu vždycky zoberie tenisovú, odpali si loptičku, hokejku si zoberie, hra hokej, už sa naučil medža hokejku, vieš. Ja snažím sa ho všetko učiť. Sa nás boja teraz, pozri čašničky, že tu máme kamery. Že tu máme kamery, sa nás boja. Hej. Povedz nám niečo, no tú love story tvoj, jak to celé, nejak si sa stretli, kto bol prvý, zase to bol asi ocinok, čo ti vybavil, vieš, či vlastne, to bolo tak, ale jak to hrali, bolo. My sme hrali repre, dvojzápas so Španielmi v Zlatých Moravciach. Uh-huh. Vidíš, zase futbol v Zlatých Moravciach, to je vlastne. To je súdené, pretože ty skončíš v Zlatých Moravciach raz, počúvaj. Ja tam skončím, možno ešte vyskočím niekde. Ty sa musíš vrátiť a zase niekam. Ne, tak my sme tam so Španielmi prvý zápas večer, takže nič, a druhý zápas sme tam hrali zase, akože, tak vieš, jak v mladých, jeden zápas hral večer a druhý zápas až ráno. Dobrá, to si boli koľko? Už 17. To už 17, ne? Už 17 a no, neviem, to sme tuším o 10 rána, tam došlo veľa škôl a fanušičky, a to vieš, ak je, a toto. A nejak po zápase som videl nejakú fotku, ja hovorím, aj pekné baby tam boli. Hej. Tak som si našiel a pozerám, taká blondína, bruneta jedna. A dobre, no však. Napísanie môže byť dobre, ne? No a potom sme sa nejak rozpísali. Najprv s blondínou. A potom hovorím, a to ďaleko Moravce, to není čas, ne? A zrazu tam skočila do toho bruneta. Uh-huh. Moja terajšia žena. Aha. A zase nám otá oka, hovorím, už je zle. Ty som tretí víťaz. Hovorím, a už asi je zle. A ja som vtedy odišiel do zahraničia, do Parmy. A tu sme nejak prestali písať. A keď som sa mal vrátiť z Talianska, dáme nejakú kávu alebo niečo. A hovorím, že dojdem za tebou do Moravec. Uh-huh. Tak vieš, vtedy ešte neboli nejaké auta, že vtedy som tatko nepočal oktávku a neboli. Mašak. Aj nejak, že telefóny, že GPS-ka vymoženosti, tak vtedy tie klasické GPS-ka, keď si ešte nalepil na okno, vieš. Tak to bolo 2015, vieš, tak to si nalepil. Tak som zaháňal, že ty vole, kto môže mať nejaké GPS-ko, tak som si pojičal. A sme sa stretli a odtedy to ťaháme. Hej. Prvé rande. To bolo také. Prvé a už to letí. To bolo také, že hneď si to útočník, dojdeš, skoruješ. Tak, presne. A ideš. Čiže od prvej chvíle ste si boli súdení. Tak samozrejme boli krízy, kde ja som išiel potom do Polska. Uh-huh. Ona študovala, čo to má za frajerku, že ona tam, ja tu. Hey. A potom ona doletela, zase odletela. Nevedeli sme si na to pre nej zvyknúť. No a pozri, jak nám to drží. Hej. Koľko si už spolu? 8. 8 rokov, ne? Hej. Svadba. Minulý rok bola dobrá. Áno, dobrá bola. Kvalita. Čo si ma ani pozval? Tak ja som teda videl. Už teraz by som ťa pozval, no. Mohol by si mi možno kameraman. Čo, Mišo, vidíš? Môžeme si zarobiť ináč. Počkej, ináč môžeme si zarobiť ináč, vidíš to? Kurni, keby som toto vedel, taký oné honorár by som si vypýtal. Ale ako fakt svadba to. Ja som nevedel. Kde si mal? Obrad v Lamači, v kostole. Uh-huh. A potom v Tomášove, v Kaštievi. No hej, tam čo je, áno. Ale ako fakt, ja som si nevedel predstaviť, že to je taká svadba. A žena mi hovorí, že a zopakovala by som si to ešte, čo som si ho rozviedl, zase si ťa ho zobrať. Hovorím, daj pokoj. Hej. Nejako fakt dobrá. Ťažká z toho má chalanov, vieš, Roba, Hamša, no, Vlada. Ja tu Ďuricu nepozvem, to už je starý 40 ročný, to ne. To. A počúvaj ma, no dobré, a jak si požiadal, no? Jak bola to, vieš, tá romantická chvíľa, jak si si klakol a nehambí sa povedať. Akože ja sa nehambím, že mi to jedno, asi to robí sa nám dojsť, vieš, boli sme. Malý mal krst, takže v Lamači zase v kostole. Hej. To sme išli do Eurovej, tam sme mali obed. Celá naša moja rodina, jej rodina, vieš, akože najbližší. Uh-huh. Malý mal krst a pred tým krstom ja hovorím, ty vole, Malý nemá dudel. On si vymyslel. Uh-huh. On až však nepotrebuje, až však idem kúpiť, keby náhodou začal vrešať. On dudel nepoužíval nikdy, takže jej bolo možno podozrivé. Tak ja hovorím, tak idem kúpiť prsteň. No ja hovorím, ale ja neviem, akú má veľkosť, nič, ježišmarja, ja hovorím, zlé.
On tak si vyskúšal na môj malíček. Myšiel som, ja kúpil prsteň. Som ho mal v aute a som si ho dal do opierky. Ja tak na mi nikdy nechodí do, vieš, do auta, iba keď ju poprosím. Ne, počkaj, ty si nešiel kúpať dudel, ale išiel si kúpať prsteň. Prsteň, hej. Klasika, kúpil, to sa tak robí. Tak to kúpil, je úplne normálne, že idem kúpiť dudel. Tak som ho kúpil, nešiel do auta a teraz sa vracem. Počkaj, dudel som zabudol kúpiť, ne? Tak asi raz späť do lekárne kúpil som dudel. Došiel som hore a šli sme domov a niečo sa nepovedal. Ona, že kde mám kľúč? Ja v opierke. Aha. Debil, však tam som dal ten prsteň. Ja hovorím, ne, není v opierke, tak ona už tam išla, ja to poviem zobrať radšej, tak som to rýchlo nejak poskoval domačkou niekde. Hlavne oné, účet hlavne. To aj neviem, kde bol, vieš. A išli sme do Talianska, my sme išli, že pôjdeme skôr do Talianska, že pôjdeme k moru a potom ty tam ostaneš s mojimi rodičmi a ja budem tam s vami 2-3 dní a nám potom začína príprava, takže potom vy dojdete za mnou. No a my sme tam išli a ja hovorím, ty vole, požiadam mu o ruku. Pri mori, na večeri, ja neviem, tak idem, uvidím. Idem, budem rozmýšľať, kde ešte zabudnem a budem ten prsteň so mnou povedať do Modény, do Sassuolo, a hovorím, ne, tak. Tak som ho mal pripravený už a som im to povedal na hoteli, že pripravte mi rúže a blablabla. Oni, že zasnúť, že Ja hovorím, ale nemusí to byť nič veľké, proste nič. A my sme sedeli a ja ho nechceš kolač? A ona, hej. Tak som sa ako keby tak naklonil, že idem preč a ona bola otočená. Ja som ako, že idem pre ten koláč, som sa otočil a videl som z kočíka prsteň a som si klakol a som držal otvorený. A ja neviem, či začal ešte smiať môj rodiče alebo niekto. Ona sa tak otočila, že... A začal sa smiať aj ona, vieš. Zlata. Ja hovorím, že no tak... Dobre, vezmeš si ma? A ona nevedela. Ona. No, dobre, tak zoberiem. No, hej. Tak. Tak si ho tak to bolo. Dobre, super. Potom všade chodia, áno, áno. A potom už aj fotka. Single lady. Hej. No, tak som to mal, no. Zabavičky. Ale tam v tom Tomášove to je pekné, lebo... Ako krásne. Hej, tam je taký bazén vonku, že? Hej, no. Vieš, jak bolo? Si tam skákali, hej. No, bolo, že celý deň lialo. Ja som ešte spal tak, že ona spala sama na byte. Aha. Teda ona tam bola tuším s mamou a... Moja sestra tam došla ráno a ja som bol vlastne s malým u rodičov. A teraz ja celú noc s malým a on mal vtedy tú šiestu chorobu. Tú deti, čo má tú šiestu chorobu, že mal chudák, sa vyhádzal. Mal také menšie horúčky, takže bol taký otepený, že nevstával v noci toľko, že mi to chvála Bohu. Ja som sa ráno zobudil a úplne lialo. Ja hovorím, ty vole, to bude svadba, tá bude nervózna, že nevystúpi v šatách, že prší toto. No a sme sa zobudili ráno. Mňa niekde poslali, išiel som dole na ihrisko, som išiel zobrať ešte nejaké šampanské som tam mal. A ja hovorím, a však dám si, ne, ráno o 9. Ja som vzal Hamšové to malinké, čo mal, vieš. Však reklamu si mu robil, však jasné. Tak to malinké, čo mal, vieš. A som si dal, nalačno a hovorím, ty kokus, jak ma točí, hovorím, že to bude zaujímavý obrat. Tak bol si aj vystresovaný, môj, ty trošku, stres, vieš. Všetko, ja hovorím. Vieš, to zase nie je sranda. My sme tuším o 3. obrat. Alebo kedy už, ja ešte nepamätám. A sme doma sedeli a toto všetko. Teraz z 10-11 hodín začínajú chodiť hostia k nám. Ja som ich pozval, že kto môžete dojde k nám, už tam vám dám, nalejem vám toto. Ja neviem, bolo pol druhej, 2 hodiny, oni všetci už oblečení. Ja som tam stále ešte v trenkách, v tričku. Ja som hovoril, že jak si vypijeme, však, ale ty môžeš za hodinu obrať. Tak ja sa rýchlo oblečem, ne, do tohto. Sice som mal potom ten talianský štýl, čiže košela, vysoké gate, vestička, sáčko. To mi možno trvať chvíľku, vieš, kravatu, kým som na štýle. Tak musíš byť fešačik, vieš. Ale nič, hovorím, dobre, tak si dám do jednej nohy, aby som nekrýval, vieš. Uh-huh. Jeden, druhý, myslím, do kostola. Robím pol tretie, tak už poďme. Tak sme išli a teraz, predtým, jak sme išli, tak začalo, akože prestalo pršať. Vieš, ak sa spravilo dusno, úplne dusno. Hej, spárno, ja som bol spotený. Došli do kostola, pod, sme stáli a ja teraz v tom kostole, že ja mám robím v tom kostole, že no ja neviem. Ty budeš prvýkrát svadba, to nikto nevie. A jak to máš, dokedy tu máš zmluvu, alebo jak si? Ty vole, ešte mám dva. Ešte máš dva, hej. A chcel by si po tých dvoch? Hovorím, ja... Tak lebo vieš, lebo Česko, ja si nemyslím, že akože je to zahraničie pre nás, ale predsa to je... Keď niekto povie, že či by som chcel ísť ešte do zahraničia, ale teoreticky ja som v zahraničí. Hej, ale vždycky to je to Česko také bližšie k nám. Je to bližšie k nám, ale hovorím, hrám vo veľkom klube. V klube, ktorý hrá vždycky o majstra.
chce hrať teraz tú Európu vždy, takže je šanca. Však uvidíš, no. Tak... Ako hovorím, ja nepredbieham to, čo bude za rok, za dva. Dôležité pre mňa je tiež, aby som sa udržal vo forme, veš, bol v reprezentácii. A... Takže, ale podľa mňa teraz máš takú fazónu, že hlavne sa cítiš dobre v klube. No ale nesmieš sa uspokojiť, vieš, že ano, sa uspokojíš, lebo keď sa uspokojíš, to je najhoršie to. A ja, keď sa niekto uspokojí, tak potom príde niečo. Že nie si taký, že by si teraz bol taký, že... Som nie, akože spokojný som, ale nesmie sa uspokojiť. Hej. Som spokojný, že som zdravý, chvála Bohu, že môžem hrávať. Ale že by som sa uspokojil, to určite ne. Dobre, no lebo presne to je niekedy problém tých hráčov, no, že tu mi je dobre, Praha je krásne mesto, no, všetko je OK. Máš výplatu, no. Si povieš, no, tak samozrejme, vždycky sa chceš posunúť, ale... Jakú si školu vlastne ty skončil? No daj. Ja ani neviem. Ja som chodil, viem, že som chodil na prvú, neviem, či skrachovala tá prvá stredná. A čo to bolo za školu? To bolo obchodná akadémia. To som, počkaj, to ja mám, pozor. Počkaj, ale ja neviem, či to bola obchodná, počkaj, asi, v Lamači niekde bola. Dobre. Som chodil s hokejistami do triedy, týmže ale pustili ma len kvôli tomu, že som bol z Lamača a poznali ma, že som Lamača, inak by ma nepustili, že som futbalista. Takže niekedy som musel nám ísť s nimi na tréning ráno na lad. Mm-hmm. Tak to bolo o 5 ráno, keď som stával. To je akože na mňa. A tak dobre, to som išiel len tak, že som tam stál, lebo že musel som mať hodinu nejakú, vieš. Lebo ja som povedal, nemôžem sa zraniť kvôli futbalu. A potom to vlastne nejak skrachovalo, tak som išiel na Skodovsku. Mm-hmm. Do Petržalky. No to neviem ani, aká to je škola, ale... To bol športový gimpel asi. Áno, tak potom. Športa vyžíva, tak som potom si vybral. No, tak to je športa okay, vyžíva. Vieš, no. Ja som mal tú obchodnú akadémiu, ale keby si sa ma teraz niečo opýtal zo školy, tak španielská dedina. Bohužiaľ som tam mal človeka, ktorý mi vlastne tvrdil, že môže byť na maturite, keď mám individuálny študijný plán. Aj. Potom sa ukázal ako druhá tvára. Mi povedal, že nejdem. Uh-huh. Tak som povedal, že tak ja to kvôli tebe nemusím robiť, ale keď mi raz niečo povieš, tak... Uh-huh. Dobre, ja som sa učil, ja som chodil. Ja som bol vtedy v Taliansku, uh-huh. Mal som originálny individuálny študijný plán vybavený cez Slovenský futbalový zväz, uh-huh. Lebo to nie všetkým dávajú. Uh-huh. Tým, že som bol v zahraničí, tak mi to vybavili. Uh-huh. Akože, takže keď som potreboval ísť na skúšku, tak som doletel, urobil skúšku a na druhý deň som odletel. To ma pustili aj v Taliansku. No. A počom, a keď si ty išiel do zahraničia, to rodičia išli s tebou? Vieš čo? Jak to bolo vtedy? Oni to išli tak, že my sme tam išli, raz sme išli v januári, už pripravení na to, že už tam ostávam, išli so mnou to rodičia. To bolo v tej Parme. Hej, už išli so mnou rodičia, aby vedeli oni, kde budem, boli tam, oni tam ostali vtedy by tam ostali s Venglošom, povedzme 3 dni a išli by naspäť. A my sme tam došli a vtedy povedali, že no, že je január, ale že kľudne to môžem spraviť aj na leto. Že podpíšem zmluvu, že od leta, ako keby tento stipendio, čo tam oni máš pre mladých. Podpíšeme od leta a dovtedy zatiaľ môžeme vybavovať papiere, lebo tým, že som nemal 18, tak tam pár mesiacov trvá, kým ťa zaregistrujú. Keby som mal 18, tak to robia hneď cez tú federáciu. A on, že dojde v lete, my sme tam išli v januári a už ja som bol zbalený všetko a zase voláme, že ešte ostávam pol roka v Slovane. Tak Slovana tešený, že si tam ostávaš. Ale vlastne sme vtedy rodičia videli, že kde budem tráviť čas, kde budem bývať, kde sa budeme stravovať, lebo to všetko bol základ. A ty si tam býval u niekoho, alebo už... Ne, my sme boli vlastne na hoteli. Uh-huh. Prvý rok sme boli na hoteli, alebo prvý pol roka. Tak sme pol roka, 3-4 roka sme boli na hoteli, tak asi... Ale s rodičmi? Sami. Sami. Už potom sami, akože s rodičia boli 3 rodičia dní. Rodičia najprv tam boli, videli, všetko pozreli, hej. Toto, áno, hej. A potom... A vlastne oni potom odišli a my sme tam bývali na tom hoteli, to bolo asi 10 minút pešo na tréningové, takže sme chodili pešo. A potom nám oni priamo na tréningovom postavili taký domček, taký obložníkový a tam boli len izby. Uh-huh. Si vošiel a tak obytovne ako keby. Uh-huh. A to bolo akože fakt... Také keby kontejner. Hej, ale to bolo proste ako keby jeden veľký kontejner a tam bolo super všetko. Tam si mal izbu, tam si mal vlastne, akože býval si po dvoch na izbe, niektorí sami. A potom už keď sme sa stali do Ačka, asi problém bol ten, že nemal si tam internet. Takže sme chodili na internet ako keby k Ačkárom do tej hlavnej budovy, kde boli kancelárie, ako keby tu na strále, keď si videl. A keď som sa stal príklad do Ačka, tak ja hovorím, tak ja to skúsim, že... Lebo niektorí Ačkári bývali tam. Tak som vyšiel za trénerom do Radony a som sa spýtal, že tréner tým, že som zahraničný a potrebujem byť v komunikácii s rodičmi, že či by som mohol bývať tu. Môže, jasné, len to povedz. Tak som dostal hneď prvú izbu a tam si mal všetko, Sky Sport, toto tarecko, tam si pozeral telku, internet, tak to som bol, ja hovorím, to vybavil, tak dobro, odtiaľ to už nemusím ísť nikde, nemusím sa hľadať bývanie, ale však sme boli mladí a hovorím, tam som mal všetko. Hej. A kto tam bol taký vtedy v Parme, taký hviezda, kto tam vtedy hral? Kasano. Mhm. Mirante, čo bol brankár, Lucarelli, kapitán. Nebol tam ešte Alves, alebo to až potom bolo? To bol potom Bruno Alves. Potom, hej, Bruno.
pre mňa. Lebo ja som ešte proti nemu hral, keď v Zenite hral, vieš? No, ale Kasano, tak sa bále niečo povedal. Kasano, tak to je, jo. Ale ako sympaťak strašný bol v tej šati. A potom vlastne taká náhodička bola, lebo Kasano mal svojho trénera, toho preparatora, čiže aj kondičného. On s ním bol všade. A už keď Kasano skončil kariéru, tak on stále pokračoval a robil kondičného v iných mústvách. A ja som prestúpil do Sassuolo. A Sassuolo bol ten kondičný tréner. No, veľkom. Tak hovorím, čo? No. Pred Eurom bola dopingovka. Vieš, čo ťa náhodne dojde dopingovka. Boli sme v Rakúsku a bam, dopingovka. Náhodne, Harasin, ideš, krvné testy, toto. Ďalšia repre, predtým ešte repre, Harasin, zase v NTC-čku tréning. Doping po tréningu, bím, Harasin, aj čo im bez Aziáš. Ja hovorím, že gaj, ja som práve že ten, ktorý nebeha na tom irisku. A vlastne... A ty nejako podozrivo, len ten vyzeráš to podozrivo. On je taký, ale... ten vyzeráš. A bolo, že... Agent s teplou vodou. Došiel som do Talianska a dopingová kontrola, Harasin. Hovorím, čak teraz som bol. Raz za radom, čo? Hovorím, teraz som bol, však na tejto repre som bol na dopingovke. A ten vedúci mi hovorí, no ale musia ťa prekontrolovať, že niečo im nesedí. Ty, na stres. Ja mokrý, červený, hovorím, či ja sa nič som nebral. Hovorím, že máš nejaké vysoké pH v krvi, že máš nejaký horský cyklista na Tour de France. A ja hovorím, hej, ja. To bol nejaký omyl. Hovorím, že to si sa nejak omyl. Oni, že ne, lebo že mám malý príkaz v tej databáze v tej talianskej, lebo to UEFA vždy posiela, alebo FIFA. Posiela tieto výsledky z reprezentácie, posiela do tej krajiny, kde pôsobíš. Aha. Oni posiela ako prvýkrát do Talianska, ale ja som nebol v tej databáze, takže sa im nezdalo. Ale potom prekontrolovali, mal som furt vysoké. Ako znie, že to nás niekto odchytie, že nejako, nejaký podozrie. Ne, to v živote. Ja som proste aj ten typ, ktorý si nedám ani. No ale si zober, že v Rusku, keď som neviem, či poznáš toho Jeremenka. Bolo ich dvaja bratia, jeden stále hral ešte so mnou. A jeho... Už bol dávnejšie to ešte, keď som tam aj hrával, tak alebo už som bol vtedy v Turecku, neviem, tak chytili ho za kokain, v krvi mu našli neviem, či kokain alebo no, heroin. No, ja som povedal, že také, že nič. Ale to je presne, ja si dávam aj malo, kedy vieš, že keď sa máš doplnky, že ja neviem, proteín alebo dajú kreatín alebo čo to je na tie svaly, ja to nechcem, ja nie z toho zle. Ale ty hlavne, ty nie si typ, ty si úplne iný typ, vieš, ja keby som v rámci, ja keby som chcel proteín, že sa trošku nafúknem, tak to iné. No ja ale som ty, to presne pár, potrebuješ mať, ty možno rýchlo musíš. My sme vtedy presne mávali, že každý nám miešal proteíny a ja viem, tak ja to budem piť, ja som sa cítil nafúknutý, ja som mal brucho veľké, som bol pomalý, ja to nechcem, ja som... Nie, to že máš proste iný typ stopera. Vieš, aj keď som bol v Poľsku a mali sme posilovňu, tak presne mali sme stopera, čo je kamoš, klasik, môj kamoš teraz, koľko 98 kg mal a ja som robil s ním posilku. A ja ste normálni, ho ľudia, ja, poďte sa na ňa, poďte sa na mňa. A rodičia chodia niekedy za tebou? Furt, no. Furt, čo? My sme mali to derby. A som bral nejak 51 listkov okolo toho. Tak si celebrita na Slovensku. A tátko chodia partia, vieš čo sú. A... Celý Lamač chodí, ne? No, celý futbalový klub Lamač chodí. A chodia teraz v Zlíne boli tie, čo sme hrali. Sice tam som hrali ako opačne natočený, tam neviem, či som si vedel pravú na ľavú, ľavú na pravú. No dobré, čo reprezentácia? Máte to rozmenuté dobre teraz? Kokos, ja ide Portugalsko? Ja neviem, či niekedy, akože možno keď si hrával ty, či ste mali takto dobre rozmenutú kvalifikáciu. Povedzme, keď ste postúpili na Európu, Euro, čo sme... So Španielmi, keď ste vyhrali doma. Tam sme mali 3 zápasy, dobre, že sme mali... A bola Ukrajina, Španielsko a neviem, ešte jeden zápas, tak tam sme to mali dobre, no ale tak vy máte teraz ako... My, akože, ale vieš, ty kokos, ty si povieš, že vyhráš 2 zápasy teraz, čo bol naposledy, že vyhráš na Islande s Liechtensteinskom a ty čakáš, že Bosna, povedzme, vyhrá doma s Luxemburskom a oni 0-2 alebo koľko. A niekto nám povie, že 0-0 s Bosnou, že teraz 0-0 s Luxemburskom, že... Niek je to možné, ale víš, že to Luxembursko proste, to není slabý super, to je... To možno vyzerá z tribúny, že slabý, ale to proste oni majú kvalitu už, vieš, to je... To vieš, to teraz, áno, hovorí sa, že každý vie hrať futbal, každý, áno, no. Je to tak, ale, vieš, ono... Ako dobre, jasné, že... Máte to akože super rozbehnuté, vieš, že proste, akože tá šanca je naozaj veľká, no ale teraz príde, keď sa bude ten chlieb lámať a v septembri je tu Portugalsko. A Liechtensteinsko vlastne, no. Ahojte, zdravím fanúšikov môjho YouTubeového kanálu. Ja som veľmi rád, že komunita na našom kanále alebo na mojom kanále sa rozrastá, je vás tam čoraz viac a viac, videá sa vám páči, aj toto video som rád, že ste si pozreli do konca. Budúci týždeň vychádza ďalšie video, no a keď ma chcete podporiť alebo pozrieť si to video už v predstihu, tak dole v popise je link na Hero. No a ja sa budem snažiť vám prinášať čo najlepšie a najkrajšie videá, ktoré dúfam, že sa vám páčia. Majte sa, čaute.